súkromnej televízii a tam ste ho oslovovali pán dôchodca Bugár. Ako z môjho pohľadu, ja som tiež dôchodca, ja by som sa urazil. No, a pán Bugár sa uraziť nemôže. Toto nebolo z dôvodu toho, že by som ho chcel urážať. Ja som chcel poukázať na jeden fenomén. A to je to, že Bugár často a všade hovorí o tom, že on je dôchodca. Ako je mu dobre, keď strihá vinič, ako je mu dobre, keď prebaľuje vnúčku, ako je mu dobre vtedy, keď ostriháva strom alebo štiepi stromčeky. A pokiaľ by to bolo všetko v poriadku. Ale ten istý Bugár, ktorý je podľa vlastných slov na dôchodku, sa ozve vždy, keď treba niečo rozbiť. Napríklad teraz rozbíja slovensko-maďarské vzťahy tým, že straší verejnosť nejakým návrhom zákona o štátnom jazyku, ktorý neexistuje. A je na škodu veci, že mu na toto skočili jednak liberálne a progresívne médiá, tie maďarsky píšuce, to je jasné, ale že mu na to skočilo aj vedenie strany, toto som ľutoval. Vždy Bugár ako dôchodca, vždy ho vytiahnu a on veľmi rád pôjde, keď treba vložiť klin do nejakej novej rodiacej sa spolupráce. A bol to Bugár, dôchodca, ktorý hovoril to, že v roku 2023 pred voľbami založia nový most HIT 2023. On do tej strany aj vstúpil v júni 2023, aktívne v nej pôsobil, bolo celé Slovensko jeho tvárou. Na tlačovkách stáli spoločne a rozbíjali tú jednotu, o ktorej ste doteraz hovorili. Čiže Bugár nie je žiaden dôchodca. On je spiaci v úvodzovkách agent, ktorého vždy vytiahnú vtedy, keď niečo treba rozbiť.